Jura, povedz tú novú novinu. Ľudia, mám pre vás novú novinu. Adam Frajer mi povedal, či by som aj ja nemala kanál. Mačka Bura, ja som mu povedala, že hej, chcem možno, že ten kanál budem mať dnes, alebo niekedy na budús, alebo zajtra, keď budem natáčať, tak mi dajte odber a like na moje videá. Čau a idem spať, ale by som sa ešte porozprávala s vami, urobím si aj profilovú fotku a nech dosiahneme 1000 odoberateľov a čau a môj koncert sa bude konať 1. júla 2026. Takže Murka, takže tvoja koncert sa bude až vtedy konať. Teraz tu dám si sekundičku sebe a dajte jej like. Like a lajky. A lajky. A lajky a lajky.